V rámci toho, kam budeme smerovať, tej vyššej pridanej hodnote, aj teda priniesť nejaký výskum a vývoj a možno nejakým novým komponentom by mala byť aj podpora vzniknutého intelektuálneho kapitálu, ktorý sa môže preložiť do nejakej pridanej hodnoty a firmy, čiže možnosť nejakých naozaj vysokotechnologických startupov, ktoré by mohli sa potom dostať do zahraničia. To je taký nový komponent, ktorý diskutujeme. Tak samozrejme vláda na to musí vytvoriť podmienky. Tie podmienky sú dneska pre investorov, ja si myslím, že veľmi dobré, len tým, že nastala nová situácia vo svete, konkurencia medzi krajinami bude oveľa vyššia, medzi regiónmi oveľa vyššia, čiže my musíme teraz, by som povedal, znovu našiť na mieru, pozrieť sa na to, čo máme pre investorov. A to nie sú len tie stimuly, ktoré existujú, ale akými spôsobmi dokážeme my byť atraktívnejší ako niektoré okolité krajiny, alebo ako Singapur, alebo hoci kto iný vo svete, lebo keď investor prvýkrát rozmýšľa, alebo teda nejaká firma o tom, že budú nejakú časť svojej produkcie robiť niekde inde, tak najprv sa pozerajú na celú zemegulu a my chceme, aby v tom momente už niekde Slovensko v ich hlave zasvietilo. Ale teda, aby som sa vrátil k tomu, čiže treba nejakým spôsobom znovu sa pozrieť na to, čo máme pripravené, aj vrátane tých stimulov, lebo možno ich treba viacej nastaviť na tú vyššiu pridanú hodnotu, na ten výskum a vývoj, možno aj viacej menších projektov, nie len zameranie na väčšie, obidva sú dôležité, čiže práve nejaké to prehodnotenie toho, aj tých stimulov bude dôležité. Ja myslím, že tie sú veľmi dôležité, lebo všetky krajiny okolo to robia, čiže sú nutné, ale treba ich lepšie našiť na to, čo budú naše ciele.